Páči sa mi táto atmosféra, mám to tu rada, lebo sú tu niektorí fakt perfektní ľudia, ktorých som tu spoznala. Naozaj už mám menší problém vyjadriť sa a povedať to, čo chcem, alebo aj napísať. Myslím si, že v celku to bolo akože také fajn odreagovanie. Ja som vždy bol hľadavý, ale viem asi ľahšie vyjadriť svoj názor a ľahšie názor presvedčiť druhých, agitovať. Ja som sa dostal k debate na základe toho, že som videl exibičnú debatu na našej škole. Dáva mi to v podstate to, aby som sa vedela vyjadrovať. SDA, Slovenská debatná asociácia, je vlastne mimovládnou organizáciou, ktorá sa zaoberá rozvojom kritického myslenia a práce s mládežou, práce s dobrovoľníkmi a takým našim zámerom je taktiež nejakým spôsobom kultivovať verejnú diskusiu. Cieľom Slovenskej debatnej asociácie je naučiť deti prezentovať najmä svoje názory, vedieť sa za ne postaviť, vedieť niekoho iného presvedčiť, čo je dneska podľa mňa veľmi dôležité a nejako rozumne skonštruovať svoje argumenty. Debata je vynikajúci nástroj, ako to dokážeme naučiť ľudí a predovšetkým stredoškolských študentov, ako ich dokážeme zaujať. A vďaka tomu som sa rozhodol, že budem pracovať pre Slovenskú debatnú asociáciu. Takže videli sme, že je tu momentálne kríza a že nie sú peniaze a to je ten zásadný problém. Tak ale dámy a páni, buďme sme úprimní, ak treba peniaze, tak sa stále nájdu. A čo vám budeme my konzistentne v priebehu našej linie ukazovať, je, že my si proste musíme na toto nájsť peniaze, pretože keď si ich nenájdeme, tak nás to ešte bude viesť do hlbšej krízy a do väčších problémov a do presne do toho, čo my vôbec nechceme, pretože šetrenie a utiahovanie si opaskov takýmto spôsobom ešte nikdy nikoho zred si nevyviedlo. Nie, už aj toho, aby sa udržala aspoň nejaká tá úroveň, aby sa nejakým spôsobom nezvyšovali tie problémy, ktoré sú, lebo ty nemôžeš povedať, že tie problémy tu nie sú a že vlastne s finančnými prostriedkami alebo s celkovým finančným manažmentom problém nemáme a že to nie sú dôležitejšie veci, ktoré by sme sa mali. Ako som vám už hovoril, to, že si vyťahujete opasky, nikdy nikomu nepomohlo. To, čo človeku pomáha, to, čo vyváza z recesie, je investícia. Čiže tie formálne pravidlá sú nasledovné. A v každom tíme sú traja rečníci, a ktorí majú presne stanovený čas, koľko môžu rozprávať a poradie, v ktorom rozprávajú. A oponentský tím má rovnaký počet rečníkov. A prvé reči rečníkov trvajú 6 minút, potom nasleduje niečo, čo mu hovoríme cross. To je situácia, keď rečník, ktorý mal reč, je spovedaný svojim oponentom, ktorý mu kladie nejaké otázky, snaží sa zistiť nejaké nejasnosti v ich línii, ktorú prezentovali, alebo ho nejako logicky nachytať. A potom nasleduje opačné garde, v ktorom zase oponentský rečník prvý prezentuje a svoju nesúhlasnú reč rovnako 6 minút. A toto sa opakuje v zásade až aj počas druhých rečí, ktoré sú už o niečo kratšie, teda 5-minútové. A na záver prichádza sada troch tretích rečí, v ktorých debatéri sa snažia zhrnúť a to, čo sa v tej debate udialo, zhrnúť argumenty a pokúsiť sa ich nejako zhodnotiť, samozrejme so zámerom, aby presvedčili toho rozhodcu o tom, že to ich zhrnutie alebo to ich vystupovanie v debate bolo hodné výhry. Debata mi dáva asi hlavne schopnosť tak správne sformulovať svoje myšlienky a zároveň vyjadriť medzi nimi možno nejakú logickú súvislosť. Skôr tak dohĺbky analyzovať, čo si vlastne myslím a postupne ma učí vyjadriť presne to, čo chcem vyjadriť a nie nejakú takú hluchú, nemú spleť myšlienok, ktorá nemá hlavu ani petu. Teda zatiaľ sa mi to nie veľmi vždy darí, ale sem tam sa už darí. Myslím si, že debata bola v celku podarená, aj keď bolo tam dosť ťažké určiť nejakú jasnú líniu jedného aj druhého tímu, pretože tam bolo dosť veľa kontradikcií na jednej strane a tým pádom sme veľmi nevedeli, čoho sa máme chytiť a hlavne potom akože čo porovnať teda v tých stretoch, keďže tam žiadne neboli. Ale myslím si, že v celku to bolo akože také fajn odreagovanie a dobre na tom bolo, že to bola improvizovaná téza a tie sa akože lepšie debatujú ako tie pripravované. Akurát mi skončila debata na tézu, že by sme mali preberať výskum od zahraničia a nie vlastne investovať do svojho výskumu.
kde som bola za tretiu rečničku nesúhlasného týmu a vlastne my sme prišli s takou líniou, že by proste mali by sme investovať kvôli tomu, aby Slovensko bolo pozdvihnuté z nejakej tej ekonomickej krízy, aby bolo zviditeľnené a aby vlastne bola spolupráca medzi štátmi. A túto debatu sme prehrali. Na základe toho, že sme nejasne vyjadrili vlastne svoje názory, nemali sme rozanalyzované naše argumenty. A čo by som povedala k porodcom? Je asi toľko, že mali sme dvoch, pričom jeden mal dva hlasy, druhý mal iba jeden. Ale inak myslím si, že porodcovia, alebo teda rozhodcovia boli dobrí, boli milí, pekne nám to vyšpecifikovali, čo a ako máme robiť naďalej. A takisto si myslím, že naďalej ako tým budeme dobre prosperovať.